Monika. Prsko! Aj štvorku má. Štvorka je to. Danko. No jasné. Elita. Miło, a co jako ty z hurta? A ty ho povzbudila tá medaila. Nie. Cítil, že si vypísala odmenu? Nie. Ty si ako sa prebral, nie? Jo. Ona by vydržala také tempo, vieš? No. Na čom fičí? Na čistej vode. Na Pepsi kole. Nie, na čistej vode. Dívaj sa, ide. Super! Ide! Kristián! Dobre plava, naťahuje riadne. To. Ty kokos. Ideš! Ale ide. Ten ho dal na rozbeh na štafete. Ho dal ako prvého. Ideš! Ale spomaluje. Záber, Kristián! A tak musí počujem. Ale že peknú otočku urobil. Perfektne, bravo. Aj vyťahuje Teraz musí zabrať tú poslednú. Počuj, ale aj vyťahuje perfektne. Hej. Ale není v poslednej rozplavbe, či je? Nie, predposledná. Predposledná? Hej. Záber, Kristián! Záber! Kristián, ideš! Tak to je jeho práce. Záber! Kristián, rýchlejšie! Záber! Ty kokos. Dobre išiel. Monika, meraj čas. Teraz.